3, 4. Sorry, chalňa, nemôžem nadávať na videách. Vypípate to? Čo ti Tento rok nás čaká naozaj výnimočná expedícia, ale tentokrát tam môžete byť spolu s nami. Cestujem práve na východnú stranu našej krajiny, pretože sa tam nachádza moje najbizarnejšie tajomstvo. Ja sa tak nesmierne teším, pretože to je taká blbosť, čo sme vymysleli. Práve ideme na miesto, kde zočím na vlastné oči tú nádheru. Pochopíte, prečo nemôžem takéto slovičko povedať. Aby som vás toľko nenaťahoval, tak poviem vám toľko, že pôjde o auto. Oslovili ma totižto chalani z Harbourdy Go, ktorí svojimi naozaj špeciálnymi vozidlami organizujú expedície po Balkáne, ktoré sa vám teda pod kožu vrijú na celý život. Na schvál ste to dali do takého terénu, aby som ja vedel, že to prejde taký terén? Prejde ešte viac. Ak to vôbec naštartuje. Budeš kričať na práve, uvidíš potom. Aby som sa na tohto ročnú cestu pridal k ním, sami mi pripravili auto. Ja už to vidím. Ono to je pod plachtou. Prosím ťa, nedabúraj mi to hneď. To aj pod tou plachtou vyzerá zle, nie? Jeden nech ťahá, dva No tak poďte na to. Najdivokejšie predstavy sveta sa práve naplnili, dámy a páni. Offroadová multipla z dielne Harbourdy Go. Tak to je úžasné. Tak čo, ideme na skúšobnú jazdu, či čo? Ideme sa. Tak poďme na to. Káni, nasadať. To normálne ide, ja šoferujem offroadovú multiplu, že my s týmto prejdeme celý Balkán. A najlepšie na tom všetkom je, že sa tento rok môžete pridať k nám. Presvedčil som chalanov, aby vám do konca mesiaca nechali zlacnené štartovné, no už budete potrebovať iba auto, parťáka a kopec dobrej nálady. Ale keď tak tam ju bude dosť. Pozri profil chalanov a rýchlo sa registruj. Teším sa na vás na balkánskej ceste. Ja nemám slov. Ja som sa, život sa naplnil.